Tak priatelia, ahojte, moje meno je Palo, ale to už asi mnohí z vás vedia, tí, čo ste náhodní okolo idúci alebo noví sledovatelia, pozeratelia, diváci, tak vás pozdravujeme na kanáli Pauliho BMW, kde si dneska povieme možno asi informáciu, ktorá vás bude podľa mňa dosť zaujímať. Pred 2 týždňami to bol presne rok po zakúpení, alebo teda čo som si zadovážil X5 generácie E70. Konkrétne je to verzia pred facelift, ročník 2009, pod kapotou 3.5D 210 kW, čo je teda oficiálne 3 liter, ale teda twin turbo. Motorické vlastnosti, motorické pre a proti, všetky tieto veci sme si povedali už v predchádzajúcom videu, za ktoré vám veľmi pekne ďakujeme, čo sa týka sledovateľov, pozornosti a tak ďalej, aj za komentáre, aj za správy, ktoré ste mi posielali. Našli sa tam aj niektorí ľudia, ktorí nás chceli presvedčiť, že vlastne auto na videu nemá daný motor, ktorý sme hovorili. No, nevadí. Nikto sme není dokonalí, ja som tiež není dokonalý, ale snažím sa vám priblížiť život s týmito autami a že to nemusí byť proste vždycky cenová samovražda, ako vás sa snažia presvedčiť možno nejakí mechanici alebo ľudia z vašeho blízkeho okolia. Dámy a páni, príjemne sa usaďte, sledujte dnešné video, ktoré sme si pre vás pripravili s názvom Rok s X5 generácie E70. Ako som hovoril, je to verzia pred facelift, ročník 2009. Možno sa vám trošku zdá, že je zadná náprava trošku utopená, keďže teda 19-ky, ktoré mám na zimu, nie sú dvojrozmerné. Na leto som tento rok kúpil Style 227 M-kový, originálny, čo teda je 20 na dvojrozmer. Nebojte sa, auto uvidíte aj na tých kolesách. Ale toto video sme si pre vás pripravili dnes kvôli tomu, aby som vám trošku povedal viacej informácií o tom, čo sa riešilo a čo sa možno riešiť bude, alebo čo sa aj riešiť určite bude tento rok. Je to, ako hovorím, už je to presný rok, viac ako presnejší, čo toto auto mám. Ako som teda spomínal, je to 3.5D, teda 3 liter twin turbo, 210 kW. Nabehaných to momentálne má 380 000, ja som druhý majiteľ na Slovensku. Veľa z vás mi písalo, že teda brúsite si zuby na tieto autá, že sa vám ľúbia. Teraz momentálne síce to vychádza cenovo, že tie auta zoženete za dobrý peniaz, avšak čo možno za dobrý peniaz nezoženiete je prepis týchto aut, ktorý teda na základe určitých vecí, ktoré odsúhlasila naša vláda, čo sa týka s autami nad určitý vek, plus teda euronormy a tak ďalej. Zaplatíte momentálne teraz za to auto 500 €, čo sa týka prihlásenia, ale no žiaľ. Toto sme si my nevymysleli, toto sme my nenadstavili, ale není toto informácia, o ktorej sa ideme dneska baviť. Za ten rok, čo mám toto auto, je to konkrétne aj verzia s EDC tlmičmi, teda vlastne s tými elektronickými, aké mala napríklad aj 7. A teda akože s tým systémom Dynamic Drive. Takže po roku vlastnenia tohto auta sa riešili následovné veci. Spotrebné, ako teda, čo sa riešia pri každom aute, aj novom, novšom, staršom boli brzdy. Brzdy sa robili predné, zadné, dával som Brembo. Brembo začali trošku pískať hneď po výmene, ale už sa to našťastie upravilo, už to nepíska. Brembo má trošku s týmto problém. Stretli sme sa pri viacerých autách s tým, že teda tie kotúče s platničkami, aj keď teda súladia spolu, ale pískajú. Ďalšia vec, čo sa riešila, boli rozvody. Nečakane skapal alternátor, čo teda sa pri veku toho vozidla dá jednoducho s tým rátať. Skapal aj motorček nastierače. Motorček nastierače bol 50 €. Alternátor bol nejakých 250 €. Kupovali sme po repase. Myslím, že to bol po repase. Značku vám nepoviem, lebo to som vtedy neriešil ja. Ja som auto nechal doma, vyriešil to za mňa brácho. Brembové brzdy, čo som spomínal, to ma dokopy vyšlo okolo možno 500 €, čo sa týka predku aj zadku. Samozrejme, áno, tie brzdy môžete zohnať aj nejaké lacnejšie, lebo tých variant je veľa. Zoženete na toto aj febičkové brzdy, môžete zohnať na to aj drahšie brzdy. Sú na to samozrejme AT, Textar. Ja jediné, čo som nejak nevidel, či sa dajú zohnať, ak teda to niekoho zaujíma, nevidel som na to predávať Rottingery ani Zimmermany. Určite sú. Či u nás neboli akurát dostupné, nepotvrdím vám, lebo není som si na 100% istý. Ja som dával Brembo, nakoľko
už na aute predtým som mal s tým dobrú skúsenosť. X5, čo si pamätáte, ktorú som mal E53, tam boli AT-čkové brzdy. Ale dobre, toto sú také veci, ktoré jasné, musíte riešiť. Ja som potom dával pri 370 000 meniť rozvody s tým, že to bola kontrola, nazvime to kontrola s tým, že tie rozvody boli vymenené preventívne. Ja som to dal robiť, nakoľko bývalý majiteľ si nebol istý, či sa robili, nerobili, lebo v tomto nájdete informácie sporné. Niekomu na týchto motoroch vydržali 400 000, začali rapkať, niekomu pri 200 000 proste strelili. Ja odporúčam za seba vymeniť ich preventívne, či to je 173 kW, alebo tento 210 kW, pretože už motory M57N2, ako som spomínal v predchádzajúcom videu, má jednoducho od BMW stanovený interval, že do tých 180, maximálne 200 000, že v týchto hraniciach by ste to mali vymeniť. Keď to niekto spraví aj preventívne, absolútne nikomu ani ničomu neublížite, hlavne nie tomu autu, lebo aspoň budete mať istotu, že ste si to dali spraviť. Tieto veci sa riešili tento rok, čo sa týka servisu. Ďalej, čo som dával robiť, riešil som výmenu airbagov, čo vlastne bola zvolávacia akcia na tieto modely aut. Takže to akože toľko k tomu, ale teda veci, ktoré sa riešili alebo začali riešiť už tento rok, a tým by som tak asi chcel povedať, že možno táto X5 bude predsa len, alebo možno už sa stala novým projektom pre mňa, s tým, že začali sme robiť na komplet, tá sa spravila predná náprava, sú tam nové predné poloosy, sú tam nové ramená, všetky, teda predná náprava je spravená na komplet. Nevýhodu táto generácia má, že zadná nápravnica dosť často hnila viacej, jak na predchádzajúcej generácii. A moja už to má skoro spočítané, bavíme sa samozrejme o tej zadnej nápravnici, má to už teda skoro spočítané a neoplatí sa robiť. Oplatí sa radšej zohnať z druhého auta v nejakom lepšom stave, opraviť ju, nastriekať ju a prehodiť kus za kus. Moja sa neoplatí absolútne vôbec nejakým spôsobom zachraňovať, takže toto budem robiť nasledujúce mesiace. Musím to dať spraviť, nápravnicu druhú už sme zohnali, takže stačí teraz tam len ju dať nastriekať, spraviť, vymeniť cylimbloky a prehodiť kus za kus. Tieto auta sú vďačné tým, že za mňa sú to ešte posledné spoľahlivé a poctivé bavoráky. Veľa ľudí vás možno bude presviečať a k tomu by som ešte napojil aj ďalšiu informáciu, že ľudia aj pozerajú po tých N-kových motoroch, aby sme sa rozumeli. Ja N-kové motorizácie nehaním, ale treba si uvedomiť, že či to je 2 liter N47 alebo 3 liter M57, ten servis je tam taký istý. Pri vyššom nájazde, ale celkovo, keď meníte rozvody, ohničné ložiska, vysokotlaké čerpadlá a pri vyššom nájazde aj olejové čerpadlá. A není tá robota taká jednoduchá, pretože toto všetko má ten motor uložené zozadu. Nie spredu, jak má ešte táto posledná M57. Takže tam treba rátať s tým, že tá cena tých dielov aj tej práce je v tej rovine skoro 5000 €. Treba s tým počítať. A akože samozrejme, je to vždycky o tom, ten človek, čo na to peniaze má, dá si to spraviť. A tie auta potom vydržia. Inak tam akože áno, tie motory celkovo, všetky reťazov hnané motory majú, alebo ani nie, že problém, ale sú strašne náchylné na výmeny oleja, lebo ľudia na to serú a menia olej fakt pri veľkých kilometroch. To sa za mňa neoplatí, treba to meniť proste maximálne na tých 12 000, lebo tie motory už predsa len nie sú nové. A keď chcete mať fakt pôžitok z jazdy, netreba akože zbytočne čakať a špekulovať a nejak predĺžovať život, no to ani nie, že predĺžovať život, ale skracovať život tomu autu, lebo robíte si sami sebe zle a teda vašim peňaženkám, že potom sa môže stať, žiaľ, niečo horšie. Tieto veci sa teda riešili, alebo teda v blízkej dobe sa budú riešiť. Budem riešiť tú zadnú nápravu, ako som spomínal. Mám nachystané doma svetla po repase od môjho kamaráda Lukáša. Lukáš, ahoj, pozdravujeme ťa. Jeho profil bude v popise videa, kebyže chcete niekto od neho spraviť svetla, není problém, stačí sa s ním dohodnúť. Takže bude sa robiť to. Samozrejme budeme robiť aj predok, lebo mal som taký problém s plotom, takže som ťukol do plotu
a trošku som si škrkol nárazník, takže nárazník sa bude lakovať predný, ale tuto ma to trošku hnevá, lebo majstri v Mníchove si vymysleli, že nárazník bude spravený tak strašne extravagantne, že aj tie svetlá bude veľmi zaujímavé meniť. Samozrejme chcem si dať aj kožu opraviť, chcel som tu prehodiť individuál interiér, ktorý sa mi veľmi ťažko zháňa do týchto generácií. Tak som si povedal, že tento čierny kožený, čo tu mám, tak si ho radšej zachránim. A týmto by som chcel pozdraviť chalanov z Padre Detail Trnava, ktorí mi teda dali trošku auto dokopy a ktorí mi teda navrhli, že mi tú kožu veľmi radi opravia. Za mňa výsledné zhodnotenie roku s E70 vymenoval som, povedal som, menili sme rozvody, to som spomínal už vo viacerých videách, predné, zadné brzdy, brembové. Teraz na nový rok sa robila teda tá predná náprava, avšak teda minulý rok ešte sme riešili alternátor, samozrejme aj s baterkou, dával som tam novú AGM-kovú a stabilizačné tyčky, to je vec, ktorá ľúbi odchádzať, jednoducho je tam malý silen bločík na tom a tie tyčky stoja 20 €, takže to není až taká nejaká položka, ale stále proste chcem, aby ste vedeli, že tie autá není nejaká finančná pohroma. Veľa ľudí stále na to poukazuje, bojí sa to kupovať, že sa to furt kazí a neviem čo. Každé auto sa vám bude furt kaziť, pokiaľ tam bola zanedbaná iba základná údržba a či chcete veriť alebo nie, všetko sa odvíja od toho oleja. Nie nadarmo sa hovorí, kto nemá, že ten nejede. A tak by som to aj zhodnotil hlavne s týmito autami. Netreba sa toho báť, není to môj prvý Bavorák, takže viem, čo vám hovorím. Naozaj sa netreba toho báť, tie autá sú super, sú spoľahlivé, viete si s nimi užiť naozaj kopec radosti, kopec zábavy, X-Drive je spoľahlivý, je to v pohode. Samozrejme, môžete sa stretnúť s nejakým názorom, viem o tom aj ja, ale nemám s tým nejakú skúsenosť. Skúsenosti máme s tým a viem, že na tých motoroch to bol problém. E60 5, 535D, 200 kW, odchádzali tam kluky. Vraj bol tento problém aj na E70 X5 a na E71 X6. Ja toto potvrdené na 100% nemám. Stretol som sa s tým, že vraj sa to deje. Ja však o tom neviem. Viem, že tieto motory, ako som spomínal aj v predchádzajúcom videu, trpeli na tie rozvodové intervaly, že tí ľudia proste kašľali na to a tie rozvody aj tak trpeli len kvôli tomu, že tí ľudia nemenili olej tak pravidelne, ako by sa mal. Pretože BMW už skoro od nepamäti dáva na nové auta interval výmeny oleja na 36 000 km, čo je veľmi veľa a tomu long lifeu netreba veriť. Fakt je to hlúposť. Za mňa všemi 10, kto rozmýšľa nad týmto autom, 173 kW, 210 kW, ideálna voľba, 6-stupňový automat od ZF, ktorý sme mali aj v E53, X5 v 160 kW verzii, v E60 ho nájdete. A samozrejme, ak by niekto z vás chcel 180 kW X5 už po facelifte, E70 samozrejme nie je s tým problém, a ešte tu máme aj malého kamaráda. Není s tým problém, ale treba hľadať vyservisovaný kus, takže budete mať zdokladovaný najlepšie aj nejakými fotografiami, čo všetko bolo s tým autom robené, pretože keď to nemáte, dosť veľakrát sa môže stať, nedávno mal taký prípad aj môj kamarát, kúpil také auto, ale žiaľ jemu nevyhovovalo, dal to preč a novému majiteľovi strelila reťaz. Strelila mu reťaz tým spôsobom, že sa zadrelo vysokotlaké čerpadlo, lebo samozrejme niekto to neriešil. Takže aspoň takto sa tá informácia ku mne dostala. Takže preto hovorím, 180 kW verzia, alebo potom označovaná ako 4.0D 225 kW verzia N57D30 sú dobré motorizácie, ale buď keď si také auto kúpite, dáte si všetko to, čo som vám vymenoval, vymeniť, alebo nie. Za mňa, podľa mňa toto sú fakt posledné auta, ktoré majú nejakým spôsobom dušu a charakter, ktoré dokážu očariť svojim vzhľadom aj doteraz, aj vzhľadom na ich vek. A budem si stáť za tým, čo chcem vám už vlastne od roku 2021 vám tieto posolstvá chcem posunúť a dať, že týchto aut sa báť nemusíte a sú naozaj spoľahlivé. Hovorím, je toto môj 6. Bavorák, ja som s ním spokojný, E70 mi sadla fakt ako riť na šerbel, ľúbi sa mi každým jedným dňom a
Možno si poviete, že mi hrabe, možno si to hovoríte stále, ale ja som rád, keď môžem s tým autom niečo spraviť, že teda mu prinesem, nazvime to takú tú zašlú slávu, lebo tie auta si to zaslúžia. Sú krásne. Keď ľudia sa starali, tak tie auta vydržia fakt veľmi veľa kilometrov. Ja, ako som spomínal, ja som druhý majiteľ na Slovensku tejto X5. Majiteľ predo mnou bol fakt pedant. Vymenil všetko, čo sa dalo, ako som spomínal, ale ak je tu niekto nový, tak to kľudne poviem ešte raz. Vymenil vstreky, turba po repase, DPF, originálny diel, nový. Tam bola faktúra za nejakých 2000 eur. Ja som teda doladil detaily, všetko som teda spomenul. Tento rok si chcem doladiť ešte tú nejakú lakerskú prácu, výmenu svetiel, repas komplet zadnej nápravy, preleštiť auto, opraviť kožu a Freude am Fahren. Or sheer driving pleasure, alebo teda áno, po slovensky, aby som teda zase nebol zhejtovaný, že sa všetci poangličtinujeme, ľudia otupievajú, aj okrem iného, aby som mal číru radosť jazdy. Priatelia, preto hovorím, netreba sa aut obávať, robíme to už 2 roky pre vás s tým, že chcem, aby ste vedeli, akúkoľvek by ste mali nejakú nejasnosť, otázku, kľudne sa nás opýtajte, nemáme problém vám odpovedať, ale robíme tie videá hlavne preto, aby sme sa zbavili toho mýtu, že BMW bude mať výdaje. A výdaje má hociaké iné auto, o ktoré sa nikto nestará. Chápeš to? Tak je dobre. Treba si to uvedomiť. A za mňa, s mojimi skúsenosťami, ja fakt viem povedať, že tie auta sú spoľahlivé a to, že treba vymeniť nejaké veci, či už rameno, brzdy, toto sú veci, ktoré treba riešiť na hociakom aute. Dá sa to opraviť efektívne, rýchlo, za dobrý peniaz. Týmto asi by som dnešné video aj ukončil. Priatelia, týmto by sme vám trošku aj chceli poďakovať za 2 roky. Od 2021. Priatelia, 3 roky vám prinášame nejakým spôsobom radosť a informácie, že starých poctivých bavorákov sa báť fakt netreba. Všetko sa dá vyriešiť aj lacne, aj efektívne a hlavne dobre, aby ste si tie auta mohli užívať na 100, čo na 100? Na 150%. Vieme, o čom vám hovoríme, snažíme sa vám to povedať štýlom takým, aby vás to aj zaujímalo. Snažíme sa vám aj ukazovať čo najviac vecí, avšak nie vždy sa to dá stáť niekde pri nejakom mechanikovi. Snažíme sa pre vás pripravovať aj nové nápady. Všetko, ale hlavne, aby to bolo spojené s tým, že nech sa ku vám dostane čo najviac informácií, aby ste vedeli, čomu sa vyhnúť a tak ďalej, že či zobrať tento motor alebo ten druhý motor. Ako hovorím, N-kové motory haniť nejdem, 8-stupňový automat, ktorý už dostal teda facelift, je samozrejme na spotrebu lepší, ale ak by sa toho nikto nebál, či už je to tento ZF-kový 6-stupňový, není s tým problém, vydržia veľké nájazdy kilometrov, 8-stupňový automat takisto, samozrejme meniť olej najlepšie každých 60 000, keď si aj zmenšíte interval tej prevodovke, to absolútne vôbec neublíži. Moje teda plány na tento rok: zrepasovať zadok, vymeniť svetlá, poriešiť lakerčinu, lebo ten nárazník žiaľ vyzerá jak vyzerá, opraviť kožu a užívať si auto plnými duškami. Všetko nové, čo budeme pre vás mať, či už sú možno ten zadok, keď budeme repasovať a riešiť, myslím si, že tam je to viac než možné, že by sme vám priniesli nejaké potom videá z toho, že vlastne jak to prebiehalo, jak vyzerala stará nápravnica, jak vyzerá nová, ale budete to mať aj na mojom Instagrame Pauliho BMW. Takže priatelia, ešte raz vám aj ďakujeme za 3 roky pozornosti. Ďakujeme za všetky vaše podnety, nápady, otázky, všetko, čo nám posielate. A teda, aby som ja pre dnešný deň ukončil túto debatu, že teda niektorí ľudia si myslia, že ojebujem a mám pod kapotou N57 motor, budete mať tuto aj fotku na porovnanie. N57 vyzerá inak a N57 motor nemá krásne spredu vidno vákuovú pumpu a všetky tieto ostatné malichernosti a vecičky, pretože M57, M57N, M57N2 má, dámy a páni, rozvodovú reťaz schovanú, keď zdvihnem nádherne tento plast, schovanú tu.
Na M57 D30 toto neuvidíte, pretože rozvodová reťaz je zozadu. Ja predsa viem, aké mám auto a aké auto vám ukazujem. Priatelia, zatlieskame si. Zatlieskame samozrejme aj vám, všetkým, čo nás sledujete, či už na Instagrame alebo tu. Každú vašu otázku zodpovieme. Chystám pre vás aj jednu maličkú súťaž. Všetko sa dozviete včas. Pokračujte v tom, čo robíte. Keď máte nejaké projektové auto, ktoré ľúbite, bez ohľadu na značku, držíme vám palce. Chceme vám teda len týmito videami vždycky povedať toľko, že nemusíte sa absolútne tých aut báť a všetko sa dá vyriešiť naozaj za dobré peniaze. Aj lacno, efektívne, rýchlo, s tým, že budete sa môcť voziť aj naďalej. Tieto auta majú výhodu, že nájdete ich strašne veľa v rôznych výbavách, aj tie pred faceliftové, že môžu mať cúvaciu kameru, ale nemusí mať EDC-čkové tlmiče, môžu mať hnedú kožu a tak ďalej a tak ďalej. Chceme vám ukázať aj jedno auto, práve túto X5, ktorá je tiež pred faceliftová, ale má tu výbavu úplne inú. Nemá EDC-čkové tlmiče, má klasické, ale tá výbava je fakt nabombená, takže aj to vám chceme ukázať a aj teda chystám už konečne porovnanie medzi generáciami X5, len ešte potrebujem jedno auto k tomu dovybaviť, aby to bolo alles in Ordnung. Takže priatelia, thank you very much, danke schön, ďakujeme pekne, ďakujeme veľmi pekne a do skorého počutia. Majte sa krásne a čaute. Kam ja idem? Však idem do auta.